Anželko, pozrieme sa do košíka, čo tam máme za ovocie a zeleninu. Kuk. A ideme. Ukáž mi, kde je najľahší banán. To vieš, aj so zatvorenými očami, však banán. Super. Daj nabok, alebo mamke. Dobre. Teraz mi ukáž, kde je mrkva. Kuk. Mrkva. Áno, výborne. Mrkva. Mamke, mrkvu. Dobre. Teraz mi ukáž, kde je kečup. Super, kečup. Áno, ďakujem, kečup. Teraz mi ukáž, kde je vianočka. Vianočka, áno. Ďakujem, perfektne. Teraz mi ukáž, kde je pomaranč. Pomaranč, Timi. Áno, oranžový pomaranč, výborne. Perfektne. Aj Renke ukáž. Tak. Daj mamke, ďakujem. Teraz mi ukáž, kde je ananás. Ananás, tak. Ňami, ananás. Ďakujem. Teraz mi ukáž, kde je uhorka. No. Nie.